rozwiel czas, a po ní nadziejemi swobody slunce prší z oblaku. Před soudruzy hle zaslíbenou zemi, kde už není pánu ani žebráku. Před soudruzy hle zemi zaslíbené, kde byla páně hlava hodněků. Dohovu srdce, spojme svoji víru. Už máme burče podle boku bok, Ahoj, kamarád. Pozdravujeme Brzounu města Leningrad. Prázdnikom 1. maja. Je čas, by každý z nás svou paží k činu zve. Tam, kde se napřesíla v jeden raz, tam se pohne svět. Dohovu srdce, jeden pevný blok. Kupředu levou, zpátky i krok. Kupředu levou, zpátky i krok.
Torskit máme důvod, oj stelle dál spít se psát. Torskit máme důvod, oj stelle dál spít se psát. Nepřítel nás poutesíral, hlad dlouho též trápil nás, až by se vzpomínkou týral, od platy nám přišel čas. Až by se vzpomínkou týral, od platy nám přišel čas. Srdečne vás vítam na tomto... Technika. Большая техника, спасибо, товарищи. Sovietská technika. Som rád, že ste sa tu zišli v takom hojnom počte. Chcem vás tu srdečne všetkých privítať. Hlavne tiež súdruhov, ktorí sa zúčastňujú zájazdu do Tatranskej Lomnice Hotel Morava. Tak, ďakujeme za odozvu. Chcel by som začať tento manifest prvomajovou básničkou. Pani zapomla. Rozkvitla nám lúka haj, vrátil sa k nám 1. máj. Sprievod pôjde ulicou, toto bude naša show. Nie je to už povinnosť, robíme to pre radosť. Nie sú to už práce sviatky, niečo iné hrá tu prím. Teraz máme iné hrádky. Valentín a Halloween. Nová doba, nové zvyky. Prišiel darček z Ameriky. Kde sa vzala, tu sa vzala. Kríza ku nám zavítala. Nepriniesla Coca-Colu, zasadla si k nášmu stolu. Pekný pozdrav z cudziny, rozvracia nám rodiny. Ukrojila z nášho chleba, vravíme si, tak nám treba. Keď je prázdno v žalúdku, v telke dajú smotánku, šampanské a kaviár, bez morálky hajzlov pár, ale vidiac tento raj, radšej slávme 1. máj. Ďakujeme súdružke pionierke, ktorá je v kroji dneska. Výnimočne. Chcel by som pripomenúť, že tieto oslavy 1. mája to je čistá apolitická udalosť. Je to len z recesie, vôbec si nikoho nechceme týmto uctievať. Je to len pre zábavu. Hlavne pre vás, lebo vy tu chcete tento sprievod tvoriť jednoducho. Ospravedlňujem sa, Karel Gott mi volá, toto musím zdvihnúť. Áno, Karle? Co děláš? Oslavuješ? A co? Oslavuje. Zase si dostal významy nejaký, čo? My taky tady oslavujeme, jo? S tavarišťami, súdruhami, súdruh Lenin tu je. Áno, áno. Chceš ich pozdraviť? Počkaj, hneď to bude, skúsime to dať na hlas. Karle, môžeš?
Я ценю то, что этим орденом меня наградил Верховный Совет Советского Союза, у которого без сомнения есть немало более важных дел. Я знаю, что это беспрецедентный случай в истории нашей эстрадной музыки. Это придает мне силы и вдохновляет на новую работу. Я ценю то, что... Máme tu iných súdruhov, bohužiaľ. Díky za zavolanie, maj sa. Ešte nie. Chcel by som vám predstaviť niektorých ľudí tu na tribúne, niečo sa ich spýtať, nejaké otázky, odpovedičky by som poprosil. Súdruh, súdruženko, ako sa staráte o náš pracujúci ľud? Súdruhovia, tomuto pristupujeme s plnou zodpovednosťou a vážnosťou, lebo náš drahý pracujúci ľud na nás tvrdo pracuje a my chránime ich prácu za to, že tak tvrdo pracujú, tak my sme im za odmenu na rozptýlenie postavili v akcii Z zoologickú záhradu. Neostali nám peniaze na iné zvieratá, tak máme tam len samé gorily. Pekne od vás. A aká je vaša hlavná činnosť? No stražíme to, čo by nám ten pracujúci ľud chcel ukradnúť. A vaše plány do budúcna? Kým bude čo rozkradať, budeme strážiť. Ďakujem pekne. Súdruh podporučík, aká je pripravenosť našej ľudovo-demokratickej žoldnierskej armády? Teraz, keď som majorom. Prepáčte, ale po dnešnom vystúpení už nebudete. Máme 2 lietadlá, žiaden vrtuľník, nefunkčný mokis. Bojujeme s imperializmi. Bojujeme s imperialistami. Všade tam, kde nás netreba. Mohol by som súdruha tu v divnom oblečení? Čo robíte a odkiaľ prichádzate? Ja som Havíř. Súdruh Havíř, to mňa nezaujíma, ak sa voláte, ale čo robíte? Tak sa nevolám, tak robím. Tak robíte. A čo popri tom robíte? No pijeme. Naša spoločnosť sa má jednoducho na čo tešiť. Nemáme pionierku mladú. Očka, a ty vieš, čo budeš robiť, keď dorastieš? Ja by som chcela byť Valentína Tereškovová alebo Monika Beňová. Kozmonautka tiež. A vieš, kto zostrojil prvú kozmickú loď? Ja, jasné, Lenin. Ten vždy všetko vedel zostrojiť. Ďakujem pekne. A opäť tu máme medzi nami súdruha Lenina. Здравствуйте, товарищ. Zdravstvuj. Mám to prekladať, lebo nedostávala sa nám tlmočníčka. Opäť. Поздравляю вас, товарищи. Большевики, господины, судровья, Genossen, Kameraden, Compañeros, Eftars. Pozdravujem vás všetkých, no a tie nadávky, čo tu odzneli, to radšej nebudem prekladať. To nie ruské. To империалисты. Я очень рад, что я опять между вами.
Спасибо, Аэрофлот, что меня привез.